futbalisti AFC Považan finišujú zimnú prípravu na jarnú časť sezóny v 3. lige Západ. Tá bola prispôsobená kádru a možnostiam, ktoré majú aktuálne tréneri k dispozícii. Musíme prihľadať hlavne na to, že chlapcov je málo, je nás vlastne 13, majú svoju prácu, čiže tá príprava je tomu aj tak prispôsobená, že nemôžeme to nejak ísť do nejakých extrémov zachádzať, ale všetko sa snažíme takou hernou formou. Akurát sme túto na škole využívali posilovňu raz za týždeň, aj to len 3-krát, čiže hovorím, už nech je liga a už tam sa ukáže, či sme pripravení a ako sme pripravení. V rámci zimnej prípravy majú futbalisti naplánovaných celkovo 8 priateľských duelov, z ktorých stihli odohrať už šesticu. Tak zatiaľ viac menej nehovorím, že vládne spokojnosť, vždy je čo zlepšovať, ale hovorím vzhľadom k tomu, koľko nás je, tak je to super, že to vlastne ťahajú stále tí istí, že nemôžeme prestriedať príklad cez polčas 5-6 hráčov, alebo nehovorím už o celej jedenáske, tak vzhľadom k tomu je to dobré, aj tie výsledky a celkom aj tá hra. Snažíme sa hrať trochu iným systémom, jak na jeseň, takže uvidíme, čo z toho bude. Tréneri sa musia vysporiadať i s odchodmi niektorých hráčov. Svoju kariéru pred jarnou časťou ukončili Tomáš Marček. Bude určite chýbať aj v kabíne, myslím si, že aj na ihrisku, lebo v mojich očiach bol na svojom poste najlepší hráč tejto súťaže, hovorí na svojom poste, čiže takých hráčov je ťažké nahradiť aj v lige, keď máte ešte v 3. lige. Čiže uvidíme, prišiel Filip Buček, ukazuje sa zatiaľ veľmi dobre, ale tiež ukáže až liga, jak na tom je. A ináč Šimon Valchovič odišiel do Rakúska, Paľo Šupka tiež ukončil kariéru, takže, ale tak ja verím, že to nejak dáme dokopy. V predposlednom prípravnom dueli podľahli Považanci hráčom Vrbového 2-1 a ako posledný tým ich pred štartom v lige preverí 25. februára záloha Zlatých Moraviec. Jarnú časť odštartujú Považanci o týždeň neskôr na pôde týmu FK Inter Bratislava. David Cvitač, Televízia Pohoda.